zasadzujem protidrogovú akciu, ktorá bola zameraná na zadržanie osôb podozrivých z drogovej trestnej činnosti. Počas domovej prehliadky Národná kriminálna agentúra zaistila tisícky tabliet a taktiež aj prášku, ktorý je momentálne nezisteného charakteru, pretože všetko je v tejto chvíli podrobované expertíznemu skúmaniu. V dome sa našiel aj stroj na výrobu tabliet a miešačka, keďže išlo nebezpečné látky pri akcii, asistovali aj hasiči. V špeciálnych oblekoch nakladali neznámy prášok do plastových nádob. Bol sme požiadaní o súčinnosť pre políciu, viac informácií a neviem pocity. V dome zaistili policajti podľa našich informácií dvoch mužov. Podozriví sú otec so synom občania Maďarska, v súčasnosti sú v cele predbežného zadržania. Drogy vyrábali v prenajatom dome, jeho majiteľ vraj ani netušil, čo sa tam deje. Ja som to mal prázdne, zaplatili toľko, aby aspoň náklady som tu nemal. Lenže budú vyrábať nejaké preparáty a sklad a budú obchodovať. A je všetko túto miestnosť, kde to bolo všetko zatarasené. Ja som im už dal ináč vypovedal, ja som prekvapený. Materiál a chemikálie na výrobu drog si dovážali z Holandska, Španielska a Portugalska cez firmu registrovanú v Maďarsku. Do domu ich vozil kuriér. Vyrobené drogy vraj distribuovali do krajín Európskej únie, najmä do Holandska a Španielska. Zádoviec, Denisa Cibulka, televízia Markíza.